Ahojte! Kondor patrí medzi najväčšie vtáky na svete s rozpätím krídel až 3 metre. Ale čo kondor s rozpätím až 55 metrov? Agrifac Condor je špičková rada samochodných postrekovačov navrhnutých pre maximálnu efektivitu a presnosť v ochrane plodín. Máte na výber z 3 modelov, a to z Condoru 5, Condoru Vanguard a Condoru Endurance. Vďaka systému Stabilo Plus ponúka vynikajúcu stabilitu aj v najnáročnejšom teréne a zaisťuje rovnomerný postrek pri akejkoľvek rýchlosti. Modely ponúkajú výkon až 405 koní, ktorý zaručuje vysoký výkon pri nízkej spotrebe paliva. Systém Ecotronic Plus poskytuje intuitívne ovládanie a automatickú optimalizáciu postreku pre maximálnu úsporu chemikálií. Postrekovacie ramená J-Boom s pracovným záberom až 55 metrov umožňujú efektívne pokrytie veľkých plôch. Technológia Strix Spray Plus kontroluje jednotlivé trysky, čím minimalizuje prekrytie a znižuje spotrebu postrekových látok. Nádrž s objemom až 8000 litrov zabezpečuje dlhý pracovný cyklus bez nutnosti častého doplňania. Vďaka odpruženiu a svetlej výške až 200 cm zvláda vysoké plodiny bez poškodenia. S týmto postrekovačom získate maximálnu presnosť, efektivitu a úsporu.